I know what you're thinking. Did he fire six shots or only five? Well, to tell you the truth, in all this excitement, I've kind of lost track myself. But Ian, this is a .44 Magnum, the most powerful handgun in the world, and would blow your head clean off. You've got to ask yourself one question. Do I feel lucky? Well, do you, punk? Vítam vás v novom diele sérii videí s názvom Niekde v čase. Dnes sa budeme rozprávať o albume Def Leppard Hysteria z roku 1987. Hysteria je štvrtý štúdiový album anglickej rockovej skupiny Def Leppard, ktorý vyšiel 3. augusta 1987 vo vydavateľstve Mercury Records. Ide o najpredávanejší album skupiny Def Leppard, ktorého sa celosvetovo predalo 20 miliónov kópií, z toho 12 miliónov v USA a z ktorého vyšlo 7 hitov. Album sa umiestnil na prvom mieste v rebríčku Billboard 200 a taktiež sa umiestnil v UK Album Chart. Album sa nahrával od februára 1984 do januára 1987. Trvá 62 minút a 32 sekúnd a je doteraz najdlhším albumom skupiny Def Leppard. Album Hysteria produkoval Robert John Matt Lang. Názov albumu vymyslel bubeník Rick Allen, pričom odkazoval na jeho autonehodu z roku 1984. Doctors in Sheffield, England yesterday had to amputate the left arm of Def Leppard's drummer Richard Allen. Allen's arm had been severed in an automobile accident on Monday, but was reattached following an operation. He was to have undergone skin grafts yesterday, but when inspecting the arm, doctors found an infection had developed at the point where Allen's arm was reattached to his body, and Allen, who is 21 years old, is resting today in stable condition. If any fans wish to write to him, we do have this address. Richard Allen, 89 Salter Gate, Chesterfield, S41JS, England. Názov chcel opísať aj následnú celosvetovú medializáciu. Rick mal v nemocnici ležať dokopy 6 mesiacov a bol doma po 6 týždňoch. Tam sa vraj podľa slov Joa nudil, tak po 4 mesiacoch nabehol do štúdia. Počítali, že to zaberie najmenej rok a Rick natoľko horil muzikou, že si postavil elektronickú biciu súpravu. If you can imagine, I pretty much play everything that I used to play with my left arm, with my left foot. I've got a series of pads on top, which I use with my right hand. And the bass drum with your right foot. And then with my left foot, I play the snare drum. A 16. augusta 86, rok a pol po nehode, sa Rick s kapelou vrátili na pódium. Bolo to v anglickom Donningtone. Chaladi tam hrali tretí v poradí, v Anglicku neboli moc obľúbení. V srpnu 1986, 1,5 roku po nehodě, se Rick Allen vrátil na pódium s Def Leppard. Chytili jsme se kolem ramen se slovy, nechceme získat cenu útěchy. O Rickovi nepadne ani slovo, prostě lidem zahrajeme a zjistíme, co oni na to. Jenže během koncertu bylo zřejmé, že tohle předsevzetí nedodržíme. Obrátil jsem se na Phila s tím, že si nemůžu pomoct, že to musím zmínit. Kejvnul na to. Povídám, dámy a pánové, prosím o potlesk pro Ricka Allena. Přísahám, 70 tisíc lidí rozpoutalo uragán. Málem nás to smetlo z pódia. Určitě došlo na slzy. Rick brečel jako malej kluk, bylo to šílený. Tehdy mě napadlo, že nás doma možná přece jen začnou mít rádi. Zaujímavosťou je, že Joe sa po 5. koncerte na turné rozhodol, že po zvyšok turné Hysteria nevypije ani kvapku alkoholu. Prvé pivo si dal až po úspešne skončenom turné. Je to posledný album, na ktorom sa podieľal gitarista Steven Clark pred svojou smrťou. Hoci piesne, na ktorých sa podieľal, sa objavili aj na ďalších albumoch. Steven Clark zomrel 8. januára 1991.
I'm Kurt Loder with an MTV News special report. Def Leppard guitarist Steve Clark died in his sleep at his home in London on Monday night at the age of 30. A friendly and unpretentious man with a classic British working class drinking problem, Clark had been treated for alcoholism unsuccessfully and had recently taken a leave from Def Leppard with the group's blessings, even though the band is currently recording a new album, to again try to stop drinking. The exact cause of his death is not yet known, but group sources say it might have been simply a heart attack. Stevovo posledné vystúpenie bolo 22. apríla 1988 na turné Hysteria v Belfast. Deň po ňom dovršil 28 rokov. Posledná televízna show bola z dňa 9.6.1989 zo skladbou Tear It Down na MTV Video Hour. Danú skladbu použili aj na B-single albumu Hysteria. Joe spomínal taktiež na Steve'a, že keď mal v sebe len dve piva, tak bol úplne v pohode, ale po ďalší sa prestal úplne ovládať. A vtedy nastal bod zlom, kde bolo nutné zasiať. Steve'ov problém spočíval v tom, že jeho party mala trvať na vek. Najhoršie bol na tom vtedy, keď kapela nevystupovala a išli nahrávať album. Vždy, keď ho nenapadali nové skladby, začal piť alebo dostal strach, že hraje zle. A tak si proste za každým potreboval vypiť. Čo bolo pre kapelu brzdou a jeden deň zavolal chalanom kamarát z kapely, že Steve'a našli ako niekde spí v kanále v Minneapolis. Oni nechápali, čo sa deje. Kapela ho aj naďalej podporovala, pretože chcela, aby sa liečil. A tak ostal aj členom kapely do svojej smrti. Kapela ho nevykopla, dala mu polročné voľno a behom toho polročného voľna vlastne prišiel Steve o život. Medzi ľuďmi sa roznieslo, že sa predávkoval liekmi a zapil ich alkohol, čo sa v skutočnosti stalo. V skutočnosti to boli lieky na predpis, ktoré obdržal od svojho lekára, aby mu to utlmovalo bolesť, pretože spadol zo schodov a zlomil si rebra. Akurát problém bol ten, že prášky zapíjal vodkou. Hysterie trval viac ako 3 roky a bol poznačený vrátane následkov nehody bubeníka Ricka Allena, ktorá ho 31. decembra 1984 pripravila o ľavú ruku. Po vydaní albumu Def Leppard vydali knihu Animal Instinct, ktorú napísal vedúci časopisu Rolling Stones David Fick a je o trojročnom nahrávaní Hysterie a o ťažkých časoch, ktoré skupina prežila v 80. rokoch. Nahrávanie s Jimom Steinmanom začalo 11. augusta 1984 vo Whistle World Studio. Pričom inžinierom bol Neil Dorsman. V polovici októbra 1984 bol Steinman a spolu s Dorsmanom z projektu vylúčený. Rick Allen prišiel 31. decembra 1984 o ľavú ruku, kde sa jeho korvéta prevrátila na vidieckej ceste. Album napokon vyšiel 3. augusta 1987. Def Leppard's Hysteria has finally reached the number one spot in Australia. It's taken 2 years and 16 million sales internationally, making it the biggest rock album ever. Rock, baby! There's over an hour of state-of-the-art rock and roll, including Rocket and Love Bites. And the huge new single, Pour Some Sugar on Me. Leppard's Hysteria. 16 million great reasons to get it. Okrem toho, všetky zvuky bicích na albume nahral Robert John Matt Lang spolu s inžiniermi a potom ich prehrával cez Firelight CMI. Úspešný single Pour Some Sugar on Me bol poslednou napísanou piesňou, ale bol rýchlo dokončený v priebehu 2 týždňov.
V otrasnom kontraste s tým bola finálna verzia skladby Animal, ktorá vznikala celé 3 roky, ale nebola taká úspešná ako ostatné single, aj napriek tomu dosiahla 19. miesto. Kapela ako jedna z prvých vystúpila na ovalnom pódiu. Na začiatku koncertu mala skupina oponu z každej strany, ktorá zobrazovala ich obal albumu. Z 272 úspešných vystúpení na dvoch koncertoch opona nespadla. Kapela stále hrála a opona bola pred nimi. Zvláštnosťou, ako sa skupina dostala na stage, bolo to, že ich technici chodili medzi davmi ľudí s košmi na prádu. Ľudia si zvykli na to, že tam chodia a vykrikujú. Potom do tých košov vlastne vliezli chalani z kapely a Joe bol so Steveom, ktorý trpel klaustrofóbiou a okrem Joea ho nikto nedokázal ukľudniť. Sal bol v koši s Philom a Rick si nasadil šildovku a protézu a išiel ako bedňak k pódiu. Nikdy si ho nevšimli až do večera, kým mu chalani z kapely nenalepili na chrbát "Som Rick Allen". Bližšie informácie k tomuto nemám, pretože som to nevidel nikde dohľadať. Poviem vám jedno, títo chlapci nie sú len rocková kapela. Je to skupina bratov, ktorá spolu drží v dobrom aj zlom. Keď Rick príde o ruku, chalani ho počkajú, dajú si pauzu, kým je chorý a kým sa zotaví. Keď bol chorý Steve, verili v jeho liečbu. Keď Joe ochorel, hrdo sa na pódium postavil Phil a Vivien a odspievali za ňoho skladby. Šialená úcta k týmto chlapcom. Vždy som bol fanúšikom Def Leppard. Nielen preto, že hrajú skvelú hudbu, ale aj preto, že sa o seba a o svojich fanúšikov naozaj zaujímajú a starajú. Sú ako rodina. Def Leppard je tá najskromnejšia kapela, akú som kedy stretol. Verte alebo nie, ale milujú tráviť chvíle so svojimi fanúšikmi. Rick je možno ten najskromnejší muzikant na celom svete. Taktiež strávil s nami niekoľko minút svojho času a som mu za to veľmi vďačný. Taktiež sa chcem poďakovať Tomášovi, ktorý mi pred rokmi podaroval tento podpísaný vinyl v Hamptone v USA 7. októbra 1987. Som naozaj rád, že ste si pozreli ďalší diel zo sérii videí Niekde v čase. Ak máte nejaké výhrady, môžete komentovať, môžeme si tu rozšíriť danú diskusiu, či už to budú pozitívne alebo negatívne komenty. Každý jeden komentár ma niekde posunie. Takže čaute a vidíme sa v ďalšom videu.